teraz. Speváčka. Dobre. Príjemný, upršaný podvečer vám prajem všetkým. Súčasťou kultúrnych aktivít v našej obci je aj medzinárodný rezbársky plener. Už štvrtýkrát sa stretávajú rezbársky majstri Adam a Miro zo Slovenska, Jakub a Marian z Čiech a Vladek z Poľska, aby vdýchli život dreveným kmeňom, aby zanechali pamiatku, ktorá pri prechádzke obcov pohľadí zrak a zároveň pripomenie dedičstvo našich otcov. Hlavným motom plenéra je tretia sloha našej klčovskej hymny. Nejeden furman cestou zastavil, v našej vozárni kone napojil. A ku skvelým rezbárom patrí aj skvelá ľudová hudba. Preto mi dovolte medzi nami privítať ľudovú muziku Kandračovci na čele s primášom pánom Ondrejom Kandráčom a solistkou pani Monikou Kandračovou. Prajem vám príjemný kultúrny zážitok. Ďakujeme pekne. Príjemné popoludnie, milé dámy a páni. Obyvatelia nádhernej obce Klčov. Srdečne pozdravujeme dopravný inšpektorát, vďaka ktorému som tu už 2 raz placil pokutu za rýchlosť. Kým nás neodklonili na diaľnicu. Verím, že pršať nebude a keďže celé Slovensko nám východňarom nadáva, do šalených východňarov, tak nám nadávajú. Nic si z toho pravda nerobíme, tak sme vydumali pesničku, ktorá sa volá rovnako Šalený východ. Pomaly, ale isto. Ideme na to. Prežite krásny deň, tešíme sa, že sme tu. Doma. Konečne. Žiadna Bratislava. Cipana. Hopa. Zabúdaj. Teba ľúbim, teba chcem, tak ako sa dvaja ľúbia. Šalené sme ty i ja, hej! Šalený deň s nami špíva, dve surmy píva dva, hej! Milujem ťa moja milá, hej! Dievča vydáva, to je láska moji milí. Potom nedávajte na YouTube. Po svadbe chlap nadáva, že mu ženu vymenili. Šalené sme ty i ja, hej! Šalený nech s nami špíva, dve surumy píva dva, hej! Milujem ťa moja milá, hej! Dievča vydáva, to je láska mojich milí. Po svadbe chlap nadáva, že mu ženu vymenili. Šalené sme ty i ja, hej! Šalený nech s nami špíva, dve surumy píva dva, hej! Milujem ťa moja milá. Šalené sme ty i ja, hej! Šalený nech s nami špíva, dve surumy píva dva, hej! Milujem ťa moja, milujem ťa moja, milujem ťa moja milá, hej! Ďakujeme pekne, milé dámy a páni, aj keď v kutiku duše, priznám sa, sme čakali podstatne väčší aplauz. Takže 3, 2, 1, teraz! Nádhera.
Nádhera. Na futbalovom ihrisku sme už dávnejšie nehrali, ale viete, aký je rozdiel medzi muzikantmi a hokejistami? Muzikanti nikdy neprehrávajú, furt vyhrávajú. Ale ja som veľmi hrdý na to, že som východňar, pretože len my východňare dokážeme jednu vec. Keď nájdeme na drahé 100 €, od radosti prepijeme 200. Som na to naozaj veľmi hrdý a som jeden z vás, tým pádom vy ste naše ľudze. Ak to roztlieskate hneď v úvode, budem neskonale šťastný a vďačný. Ideme na to. Pozor! Raz, dva, tri a hopa! Na kostolnej veži v Novej Vši a v Levoči zvoní zvon. Hopa! Na kostolnej veži zvoní zvon. Kamaráti moji, poďte von. Na dedinu padá z tej lipy dolu kvet, mal som veľkú lásku, už jej nie. Na dedinu padá z tej lipy dolu kvet, mal som veľkú lásku, už jej nie. Hey! Od zajtra sa zmení, rod nesmie, od zajtra sa dám na pokánie. Nevezmú ma s krčmi, už nikdy nad ránom, dám si pohár vína s farárom. Nevezmú ma s krčmi, už nikdy nad ránom, dám si pohár vína s farárom. Hej! Cez sedinu riečka preteká, urobím zo seba človeka. Nad potokom lávka, dávka lavička, milujem ťa moja Anička. Nad potokom lávka, dávka lavička, milujem ťa moja Anička. Stojí dom, beriem si ťa dobrom zlom. Za dedinou stojí dom, lepšie sa v ňom býva dom. Za dedinou stojí dom, lepšie sa v ňom býva dom. Žením sa, ty vydávaš, za dedinou stojí mlyn, bude dcera, potom syn. Za dedinou stojí mlyn, bude dcera, potom syn. Hej, hej, ožením sa veru, ožením sa veru, keď mi povieš áno. Vezmem si ťa, Anička, vezmem si ťa, Anička, v kostole pred Pánom. Keď sa vdaja ľúbia, daždi slnko svieti, zamávame bocianom, zamávame bocianom, nech nám pošlú deti. Zamávame bocianom, zamávame bocianom, nech nám pošlú deti. Hej, hej! Všetko, po čom túžiš, vychováme dievčatá,
svou budú múži. Hej! Solo Cimba! Zatňakajte mu, sa bude tešiť. A keď príde smútok, keď ti bude ľúto, zaspievam ti, Anička, zaspievam ti, Anička, možno práve túto. Zaspievam ti, Anička, hej, zaspievam ti, Anička, možno práve túto. Hej! Ďakujeme krásne! Ďakujeme tanečnej zložke. Dievčatá maturantky 100%, nie? Hneď som si to myslel, chlapci podľa červených motýlikov. Ale dneška budú do Bordova už nad ránom. Od červeného vína. Mám jednu kamarátku, veľmi dobrá známa, ona má maturantku, ako ste vy, a vravela mi nedávno, že predstav si, že moja maturantka prišla domov a vraví, že mami, dnes sme boli celá trieda, dievčatá, na gynekologické vyšetrenie a z celej triedy iba jedna panna. A tá moja známa vyvalila oči a na tú dzívku a vraví, dúfam, že či to bola ty, dzívko moja. Nie, naša triedna učiteľka. Takže blahoželáme k dospelosti, dievčatá. Treba povedať, že je to neskutočné kvantum krásnych dievčat, čest výnimkám samozrejme, ale aj pekné detičky máte. Takže je to životaschopná obec. Serus, kamarát, ty sa neskutočne podobáš na nášho kontrabasistu. Keď máš 5 roky, tak to aj šedzi. No, ženičky, pre vás v tejto chvíli chceme zahrať, pretože vy ste zmyslom nášho života a v nedeľu je čo? Deň matiek. A raz som čul aj také, že sa stretnú dve kamarátky, jedna vraví druhej, že predstav sebe, to ten môj muž, absolútne ho to necáha do karčmy, absolútne nevypije, absolútne na mne ruku nepoložil, absolútne nefajčí a tá druhá vraví, a to už dlhšiu dobu je tak paralizovaný. Takže pre vás, naše krásne stvorenia, mamky, mamičky, ženičky, v prvom rade by ste to mali tak rozmávať, zdvihnúť z ruky, je to lepšie ako pilates na chrbticu. Nemusíte chodiť zbytočne. Ušetriť sa. A pesnička sa volá Kone vrané, tak poďme na to. Kto príde tancovať ako prvý, vyhráva od starostu 4-jarový pozemok. Kde je pán starosta? A Miro, Fabián. Svet je veľký, plný diaľok, niekto má dosť, iný málo. Všetko, čo má, stojí za nič a chýba tvár otca, mami. Smútok bolí, neprestane, smútok ťažký ako kameň. Nech sa stane, čo sa stane, zastav prosím, idem k mame. Nech sa stane, čo sa stane, zastav prosím, idem k mame. Vy ste sa tak rozjušili, dievčatá. Nie, dobre to je, dobre. Len do rytmu, bo to vyzerá jak tango, cipana. Krťa veľký, svet raz klame, hlavu zložíš na jej dlane. Zdravie, lásku daje, Pane, nech sa stane, čo sa stane. Zdravie, lásku daje, Pane, nech sa stane, čo sa stane. Výborne, krásne to je. Škoda, že nemám telefón pri sebe. Tu som doma, Ašické, tu som doma, všetkým platím. Vypíme si, kamaráti, tu sme svoji, blízky moji, život nech nás menej bolí. Tu sme svoji, blízky moji, život nech nás menej bolí. Všetkým platím, tu som doma, na zdravie dám 3-krát do dna. Roky idú, kone vrané, ja vás ľúbiť neprestanem. Roky idú, kone vrané, ja vás ľúbiť neprestanem. Roky idú, kone
prestanem. A Lisočka, Lisočka! Hop, hej! Výborne, výborne! Lisočka, Lisočka, a ty ňou pociluj mňa šuhaj, poňa boliť bríšo. Pociluj mňa šuhaj, poňa boliť bríšo. Spiritu nemám, ani žlvoj voda, nevíst starý už, a ja se molodej. Nevíst starý už, a ja se molodej. Srdečne pozdravujeme obyvateľov okolitých okresných miest Domaňovce a Jamník. Bradíročko moja, zjavím ťa za ženu, ale ničí nemám, postýlku zroblenú, ale ničí nemám, postýlku zroblenú. Až ty podúvaj to vitriku, pokývaj pokoj. Už budú verbovatí, palinky mávoj. Tu je Viktor, tu je Polava Lisočku, i ja mušu zochaviti svoju vlajročku. Ja zvidám, moja milá, si budeš čekať, keď ja budu na divojni s Turkom bojovať. Oni dajú mundur i ostrú šabličku, budú Turka naháňati na brajkoničku. Oni dajú mundur i ostrú šabličku, budú Turka naháňati na brajkoničku. Ďakujem pekne, zostávame do rána. Ja by som chcel v tejto chvíli privítať vzácnych hostí. Po mojej ľavici sedí váš duchovný otec, Otče, pochválený bude Ježiš Kristus. Áno, tlieskajte mu. Veľmi sa teším. Tým pádom polovička vtipu môže ísť do koša rovno, co mám pripravených. Ja, ale jeden dám predsa len. Ja už dávno som ho vravel, že taký koselný, no, jeden vtipek, ale krátky naozaj. Čuli ste ho 100-krát, ale je taký krásny, že ho zopakujem. Po tuhej a krutej zime duchovný otec vraví na kázni: drahí bratia a sestry, opäť máme deravú strechu po tejto naozaj silnej zime. Prichádzajú lejaky, dažde, júlové búrky, júnové búrky, májové búrky. Jedným slovom, navrhne nám celý kostolík a spadne nám. Nájde sa nejaký dobrodinec, ktorý nás finančne podporí, aby sme mohli opraviť túto deravú strechu. A v tom sa prihláši taká dievčina nie veľmi dobrých mravov. Zvihne ruku a kričí: Otče, ja mám dosť, vám dám 10 000 eur, nemám problém. Duchovný sa zamyslí a vraví: dcéra moja, je to šľachetný čin, ale to nemôžem prijať, lebo sú to hriešne peniaze. A chlopí z Chorúša kričia: Otče, ber sebo to našo penieži! Mohol som, ale len jeden. Nie, teraz niečo seriózne, vážna politika. Blízkaše a chlapi, viete, čo sa stane, keď blesk udrie do švekry? Blízkaše najlepšie časy. Každopádne, moja manželka tvrdí, že má tu najlepšiu švekru na Švece a dnes je tu spolu s nami, milé dámy a páni, moja mama Monika Kandráčová. Červené jablčko, do vrecka mám, jak hovoria chlapci